Hádaj, čo je v škole nového. Si na nástenke cti. Čo to je? Ale nič. Tak čo je nové? Jedno dievča... Už počúvam. Robin Newberryová... Meno vynechaj, ďalej. Dala mi koláčik. No a čo? Asi sa jej páčim. A v čom je problém? Asi si myslí, že aj ona sa mi páči. A nie? Nepáčila sa mi, ale ten koláčik bol dobrý. Tomu hovorím skvelá metafora. Nie, bol to koláčik. Poď sem, ty zelenáč, sadaj. Poviem ti niečo, čo ti poslúži po celý život. Akože nikdy nemám cikať proti vetru? Niečo lepšie. Ozaj, čo si pri tom myslel? Myslel som si, človeče, to je ale teplý dážď. Dobre, vráťme sa k dnešnej lekcii. Nikdy si nesmieš pliesť koláčiky s láskou. Ale ja milujem koláčiky. To ešte neznamená, že musíš milovať aj pekára. Piekla ich jej mama. O to tu nejde. Robin len zdobila. Dobre. Urobila na nich srdiečka. Chápem. Len ti hovorím, že ak ti nejaké dievča ponúkne koláčik, postačí, ak si na ňom pochutnáš. Nemusíš sa citovo angažovať. Prečo? Lebo sa ti môže stať, že sa tým istým koláčikom budeš drhnúť celý život. Ale bol to fakt dobrý koláčik. Stále naň musím myslieť. Áno, aj ja som mal také koláčiky. Ale zapamätaj si, že vždy budú aj iné koláčiky. No a keby sa ti jedného krásneho dňa predsa len minuli, a na to sa môžeš spoľahnúť, tak skrátka vyhodíš pár šupov za sladkú pusinku.